Ahoj, ja som Yeti a pozývam vás na púť do Santiago de TypeScript. Mojím snom je vydať sa peši do španielského mesta Santiago de Compostela. Nie z dôvodov náboženských, ale z dôvodov šachových a programátorských. Po ceste chcem buď riešiť šachové úlohy a zvýšiť tak svoje šachové elo, alebo čítať sériu kníh od Kyle Simpsona, nerozumieš JavaScriptu, prípadne začať so sériou od Donalda Knuta Umenie počítačového programovania. Čo je to TypeScript? TypeScript je typovaná nadstavba JavaScriptu. Zatiaľ stačí takto, pretože pri tvorbe tejto sérii videí sa chcem riadiť nasledujúcim odporúčaním. Videá majú byť krátke, k veci, zamerané vždy na jednu tému. A témou dnešnej lekcie bude to, pre koho sú tie videá určené. Keď som túto sériu videí začal vytvárať, tak som uvažoval nad tým, či si mám vytvoriť vlastnú sekciu JavaScriptovú, kde by som ten JavaScript vysvetľoval, alebo mám nadviazať na sériu videí od Jablka. Zvíťazilo to druhé,